3,3%, najlepší úrok na hypotekárnom trhu, ktorý poskytuje Prima banka s fixáciou 33 mesiacov. Poskytuje ho klientom, ktorí si k ním prenesú hypotéku a zároveň im preplatí aj poplatok za prenesenie. Ďalšia možnosť, dáš si svoju hypotéku prehodnotiť vo svojej banke a ako vyjednávací argument použiješ práve túto novinku na trhu. Samozrejme, treba si uvedomiť, že je na trhu klesajúca tendencia, čo znamená, že úrokové sadzby pôjdu ešte nižšie, čiže ak ti to nesúri a počkáš si nejaké 3-4 mesiace, je veľmi pravdepodobné, že v tom druhom pol roku, možno ku koncu roku, tie úroky klesnú na úroveň 3% alebo aj pod 3%. Ak sa nevieš rozhodnúť, oslov svojho finančného poradcu alebo mi napíš na mail, ktorý je pod týmto videom.